No čo ty, zajac? Myslíš, že ťa nevidím? Všetko najlepšie k meninám. Ďakujem, Maťko. Aj Milan je tu? Mama ale dostala službu, tak aspoň pozdravuje. A ešte sa pamätáš, kde mám pílku? Babka už ohrieva fašírky, určite po nás o chvíľu príde. Ja už tie pašírky nemôžem ani cítiť. Prečo? Však nič iné nejeme. No môžeš. Možno keď ste tu, tak urobia aj dáke rezne. Ak chceš rezeň, tak ťa môžem na nejaký zobrať. Napríklad do tej reštaurácie, kde si nás brával. No, myslíš tu, čo mal gusto naproti? To už tiež nie je to, čo bývalo. Teraz to má ten jeho synovec. Vieš, ktorý ten, čo tam robil čašníka. Hej, pamätám si. Ty si býval taký vyklepaný, keď mal službu. Myslím, že už to môžeme pribiť. Vedela som, že budeš v dielni. No, vítaj, dcera moja. Všetko len to najlepšie, oci. Ďakujem. Bože, ty zase vyzeráš úplne inak. A ty si stále rovnaká, teta. Ahoj. Strašná kosa tu je. Poďte do kuchyne. Poď. Zdravím. Nazdar, Zaďko. A čo robí mama? Fašírky. Ahoj. Milanko, koľko chceš? Tak stačí, babi, ďakujem. Prestaň. Prečo? Maťko, tu máš. Ty si dáš? Dáš. A kde ste sa vlastne zoznámili? Cez spolužiakov na lekárskej. Maťko, a ty čo? Ty si vlastne kde teraz na škole? Na umeleckej, na fotografii. A už vieš, čo bude ďalej? Budem fotiť. To je jasné. Aha. Foťák má dnes už každý. To bude strašne ťažké sa uživiť. Hlavné je, že ho to baví. Veď dobre. Ja by som nemohla byť na takej škole. Prečo? Tam rôzna morálka. Aká? Všetko to sem tlačí ten západ. Presne. Rôzni uchyláci sa musia predvádzať kadetade. A stačilo. Jedzte. Idem sa vyvetrať. To je teraz nejaký umelecký manier, tieto sáčky?
človek po nich nesmrdí. Jaj? Ty si teraz vlastne musíš dávať pozor na to, aby si voňal. Vieš, prednedávnom som išiel po jednej ulici a je tam taký podnik. Koho tam nevidím. Beriem. Možno to nebolo ideálne dievča. A fajn, nebavila ťa škola, tak si ju tiež vymenil. Ale nemyslíš si, že toto je trochu moc? Aspoň, že Milan má rozum. Čo sa zatváraš? Takto ho zbiješ. Treba s rozumom, nie silou. Tak, môžeme nasadiť strechu. Nech vtáčence majú domov na zimu. A ja som tu ešte doma? A prečo by si nebol? Pretože som tak trochu iný. Pretože sa viacej pozerám po čašníkoch ako po čašničkách. Ty tu budeš doma vždy, Maťko.